ako ja ľúbim toto detské džavotanie, výskanie. Niekedy si myslím, že sa celá zrútim. A občas počujem aj to, čo počuť nechcem. Tá desiata krásne vonia. Janko Janičku má zasa slaninku. A Petruška má voňavú mandarinku. A Linduška vanilkovú buchtičku. Lukáš uteká do bufetu. Zasa si zabudol desiatu. Ale čo sa to deje? Tri triedy sú zasa v karanténe. A čože to vidím? Úlohu si odpisuje Marek, Hanka, Anička a z mobilu im vyhráva obľúbená pesnička. Jakub, ty si opäť zaspal. Hlavne, že si dostal objatie od spolužiačky Tamarky. Šup do triedy, píšeš písomku z občianky. Ktože sa to ešte blíži po schodoch? Veď už je hodina. To je Zarka a Tomáško. Milá naša školička, chceme ti dnes zaželať maj vždy žiakov učilovných, učiteľov šikovných a vedenie školy so srdcom veľkým. Jej, moji prví gratulanti, ďakujem vám, Zarka a Tomáško. A čože sa tu toľko detí zbehlo?
tam šikovné detičky. Ale bez tejto skvelej trojice by som nebola taká úspešná. Školu streží pán riaditeľ Šváček. Občas už mu skomolili meno na tabáček. Škola vďaka nemu rozkvitá, každým obdobím je krásne odetá. Ruku k dielu priloží aj on, vedie to náš školský šampión. Zástupkyňa Hrebíčková, to je iná hlavička, písmo ukážkové má, rozvrh zostaví ti, stačí jej silná kávička. Pán zástupca Pastucha, to je mocný chlap. Bojí sa ho prvá, druhá, ba aj deviatá, keď sa pozrie prísnym okom, uhýba sa veľkým skokom. Narodila som sa v školskom roku 1970-1971, kde som vyrástla na mieste futbalového ihriska. Mala som 798 detí. Avšak svoju históriu som začala písať na Dlhej ulici 1. septembra 1963. V roku 1972 predo mnou slávnostne umiestnili sochu dievčaťa s knihou od akademického sochára Vavra Spiešťan, ktorý ju vytvoril z juhoslovanského mramoru. Neskôr ma začali navštevovať žiaci z Čáčova a Hlbokého. Preslávil ma aj školský športový volejbalový klub. Bola tiež otvorená experimentálna trieda, kde žiakom pribudli predmety ako ruský jazyk, neskôr anglický, dejepis, zemepis, prírodopis a pracovné vyučovanie. Vybudovala sa učebňa ruského jazyka, počítačová učebňa, učebne fyziky, chémie a prírodopisu. A stále ma skrášľovali. Prestavali mi vchod, šatne, vybudovali betónový plot a dokončili mi strechu. Tiež mi upravili športový areál a ihriská. Od roku 1993 moji žiaci navštevujú aj Vianočnú Viedeň, Vianočné trhy a múzeum. Každý rok organizujem ruka v ruke s učiteľmi pre mojich žiakov exkurzie, výlety, vychádzky do blízkeho okolia, nevynechajúc historické pamiatky, galérie, rodné domy spisovateľov, parky. V roku 2007 žiaci navštívili Francúzsko a Anglicko. Mestá ako Paríž, Londýn a Oxford. Niekoľkokrát žiaci navštívili i Českú republiku. Babičkino údolie a Drpašské skaly. Moji žiaci sa v priebehu niekoľkých rokov zapájali do projektu Christmas Exchanges, Vianočné výmeny, kde pokračovali v nadväzovaní kontaktov so žiakmi z celej Európy. Venujem tiež veľkú pozornosť jazykovej príprave našich žiakov. Majú možnosť vybrať si z troch cudzích jazykov. Anglický, nemecký a ruský. Od 7. ročníka sa žiaci učia dva cudzie jazyky. Prvé jazykové laboratórium mi zriadili v školskom roku 2006-2007. Od roku 2000 intenzívne rozvíjam budovanie učební informatiky, kde žiaci aktívne pracujú na rôznych projektoch. Zaujímavé sú aj školské aktivity mojich žiakov. Aj v minulosti pripravovali program na školské slávnosti i divadelné predstavenia. Ale aj dnes majú možnosť pracovať v zaujímavých krúžkoch
a ukázať svoje schopnosti i zručnosti v rôznych súťažiach. Reprezentujú ma v obvodných, okresných, krajských i celoslovenských kolách. Už niekoľko rokov mám aj svoj parlament. Vychádza o mne a úspechoch mojich žiakov časopis. Veľa rokov už vynikám v športe. Za zmienku určite stojí víťazstvo mojich volejbalistiek. Moje dievčatá sa dvakrát stali majsterkami Slovenska. Za všetkým sa však skrýva nielen záujem žiakov pracovať, ale aj odborné vedenie učiteľov. Od roku 2006 si každý učiteľ vedie svoju triedu ako učebňu. Práce a projekty žiakov majú možnosť učitelia vystavovať aj na chodbách, kde pribudli nové výstavné panely. Tradičnými udalosťami sa tiež stali vítania prvákov formou imatrikulácií. Deviatáci mojim najmenším pripravia zaujímavý a pestrý program, ktorým sú prijatí medzi moje deti. Tieto radostné chvíle na začiatku roka však vystriedajú aj smutné, spojené s lúčením sa s mojimi najstaršími deťmi. Všetci žiaci sa môžu stravovať v mojej jedálni, kde sa pripravujú chutné obedy. Navyše dostanú ovocie či inú maškrtu. Učitelia, vychovávateľky, asistentky žiakov a nepedagogickí zamestnanci boli vždy mojou dušou. Žijú so mnou aj pre mňa. Okrem práce so žiakmi sa stretávali a spoločne pripravovali oslavy mojich výročí a stretnutia pri príležitosti Dňa učiteľov. Toto bolo náročné rozprávanie a už vidím, že ma prišli rozveseliť moji najstarší. Thank you.
výborné, vtipné a zábavné vystúpenie. Ďakujem. V priebehu týchto 50 rokov sa vystriedali vo funkcii mojich riaditeľov traja páni riaditelia a dve pani riaditeľky. Som poctená, že si pripravili pre mňa pár vrúcnych slov. Dnešný deň je pre mňa jedným z tých, na ktorý sa nezabúda, pretože si pripomíname výročie vzniku prvej základnej 9-ročnej školy v Senici. Patrím k tým, ktorí na nej pôsobili od jej vzniku, teda 1. septembra 1963. Riaditeľkou školy bola Zuzana Zongorová a zástupkyňou Adela Nedobová. Škola vtedy mala 560 žiakov. Škola veľmi dobre prosperovala. Všetky podujatia, ktoré organizoval odbor školstva v Senici, metodické združenia a ďalšie podujatia na škole, tie sa organizovali len v tom období, len na našej škole. Výsledkom tejto našej práce bolo, že nám bolo udelené štátne vyznamenanie za vynikajúcu prácu a učitelia boli na zájazde letecky v Sovietskom zväze v Moskve a v Leningrade. Čo povedať ďalej? Tieto úspechy školy pokračovali i naďalej pod vedením ďalších riaditeľov škôl. A mimoriadne v poslednom období, keď je riaditeľom školy pán Šváček, bývalý náš žiak, ktorý ozaj dbal na vzdelanie školy, upravil, zmodernizoval športový areál a ďakujem i menom nás dôchodcov za to, že bol jediný, ktorý nás začal pozývať na školu na Deň učiteľov i v mesiaci októbri, ktorý je mesiacom úcty starších. Prajem celému kolektívu učiteľov, vedeniu školy, pedagogickým i nepedagogickým pracovníkom i žiakom veľa zdravia a úspechov v osobnom živote. Srdečne pozdravujem všetkých vás, ktorí ste prišli osláviť 50. výročie založenia prvej základnej školy v Senici. Pri vstupe do budovy školy vo vestibule ste si mohli prečítať myšlienku učiteľa národov Jana Amosa Komenského. Citujem, ak sa má človek stať človekom, musí sa vzdelávať. Túto myšlienku Komenského naplňa škola už 50 rokov. Spĺňa hlavné ciele, ktoré škola má, a to je pripraviť dobre žiakov na ďalšie vzdelávanie a teda do ďalšieho života. V škole sa darilo dobre, pretože stále tu bol dobrý kolektív zamestnancov školy, ktorým záležalo na dobrých výsledkoch školy. Naša škola, blahoželám ti k tvojmu peknému jubileu a želám ešte veľa úspešných rokov. Vážení pedagogickí pracovníci i nepedagogickí pracovníci, milí žiaci, želám vám hlavne veľa zdravia, šťastia, spokojnosti i radosti z dobre vykonanej práce. Nech cez bránu školy vychádzajú mladí ľudia takí, ktorí budú vzdelaní, múdri, ale aj, aby boli čestní a slušní. Takých ľudí potrebujeme. Ešte raz všetko najlepšie. 50 rokov v živote človeka znamená zrelosť a bohatú škálu životných i profesijných skúseností. 50-ka v živote školy predstavuje tisíce žiakov, ktorí prešli jej bránami a stovky obetavých učiteľov. Ku krásnemu 50. jubileu želám jednotke mnoho zvedavých a úspešných žiakov, ktorí budú mať veľa otázok a neutichajúcu túžbu poznávať okolitý svet,
pre ktorý sú budúcnosťou. Učiteľ má v rukách obrovskú moc a zodpovednosť, ktorou ovplyvňuje vnímanie a cítenie dieťaťa a práve on predstavuje obraz školy v našich spomienkach aj v dospelosti. Pedagógom želám, aby vaša snaha padala iba na úrodnú pôdu, nech vaša kreativita zapáli tvorivého ducha, napomôže rozvoju talentov a osobností, nech zo žiakov pod vašimi rukami vyrastú múdri, vzdelaní a rozhľadení mladí ľudia, ktorí si dokážu plniť sny a viesť našu spoločnosť do budúcnosti. Všetkým zamestnancom prajem príjemné a podnetné pracovné prostredie, a to nielen po materiálnej stránke, ale najmä v podobe dobrých medziľudských vzťahov na pracovisku. Jednotka, buď školou čarovnou, školou, kde nikto nie je sám, kde nikto nie je prehliadaný, pretože každý je jedinečný a každý je dôležitý. Ďakujem vám veľmi pekne za tieto krásne a úprimné slová. Pani učiteľky prvého stupňa spolupracujú s pani vychovávateľkami zo školského klubu detí a prepájajú doobedné s poobedným vyučovaním. Pripravujú rôzne programy, napríklad na halloweenskú party, karneval, vystúpenie pre dôchodcov ku dňu úcty k starším, deň detí, deň matiek, spevácké a tanečné súťaže. A počula som, že si moji malí družinári pre mňa pripravili tanečné vystúpenie. Pekné predstavenie. Žasnem, akých mám šikovných žiačikov. Čo by si chcel, aby vaša pani učiteľka vedela? Vedela, jak sa volajú auta, napríklad závodné auta. A ona to nevie?
Napríklad nevie o Lamborghini, čo je. Najvíc asi atletiku. Hrať Minecraft. No všetko. Čo jedia pani učiteľky, keď sú také múdre? Mozog? Neviem, nejaké jogurty a tak. Hrášek. Obed. A čo myslíš, že najviac ľúbia pani učiteľky? Fazolu. Fazolu ľúbia? Podľa mňa áno. Múdru kašu. Normálne jedlo, iba boli na vysokej škole a tam ich dobre vyučili. Čo si? Tine, ľúbi? Dneska, čo keď jedli celú školu a potom ju znova postavili? Taká je to hladina. A vybrali slova a to mohli jesť. No. Prečo sa pani učiteľky nehrajú na skovávačku? Lebo oni sú pani učiteľky. A musia učiť a musia sa strážiť o deti. Musia pracovať. Lebo majú určite nehrať sa. Lebo sa neskrčia. Lebo vždycky musia niekoho zastupovať alebo učiť. A keby nemuseli zastupovať alebo učiť, tak by sa hrali na skovávačku? Nie. Prečo? Lebo oni majú ešte také tie zborovne o zastupovaní a tak. Uh-huh. A chodia na obed. Pretože skrčia sú väčšinou malé a oni keďže sú dospelé, tak sú aj veľké. Naše pani učiteľky. No a viete o tom, že pán školník tu býva v našej škole? Nie, ale teraz keď ste nám to povedali, už to vieme. A prečo to on vlastne, prečo to on býva, pán školník, čo myslíte? Lebo to musí kontrolovať. A čo kontroluje? Celú našu školu a žiakov. Pán školník, on tu v škole býva, neviem, či to viete? Čo? Áno, on tu býva. No a prečo si myslíte, že tu pán školník býva? Aby sa vyspal. Inde by sa nevyspal? V škole sa najlepšie spí? Asi. Aj vy ste už niekedy zaspali v škole? Aha. Áno? Aha. To si sa tak nudil na hodine, že si zaspal? Ne, cez hodinu, ale cez družinu som spal. Kedy? Kedy tam nebylo. Ja to som asi chýbala. Viete o tom, že pán školník býva tuto v škole? Áno. Má tu kúpeľku, má tu záchod. Čo? Áno. Tak videl som. Ja neviem, ale tuším, má aj rybičky. Ale keď má chovať rybičky, tak prečo by mělo chovať žiraf ve škole, je taká veľká. Alebo keby tu choval koňa. To by si sa s koňom zrazila. Viete si tipnúť, koľko má naša škola rokov? 50. 20. Teraz bude 56. výročie. 56. Vedeli by ste mi povedať, koľko má naša škola rokov? 100. 49 bude mať 50. Dobre. Lebo my nacvičujeme na výročie 50. výročie školy. A čo tam budete robiť? 4 kroky dopredu. Páči sa vám, ako je teraz tá škola zateplená? Ako vyzerá? Áno, mne tu ani není už zima. Nechápem ťa, ale dobre. Ja chápem. Aj dnes sa ideme učiť? Čest práci, žiaci. Čest práci, súdružka, učiteľka. Sadnite si.
Kto dnes chýba? Súdružka učiteľka, dnes chýba Šváček a Pastokašek. Dobre. Ďakujem pekne. Dievčatá, pripravíme si domácu úlohu. Máme. Ktoré podstatné mená sa skloňujú v ukážke podľa vzoru žena? To nám povie Peťka. S taškou bez vidličky o knihe bez farbičiek. Výborne. Súhlasíme? Áno. Dobre. Ktoré podstatné mená sa v ukážke skloňujú podľa vzoru kosť? Mirka? O husiach, v krvi, bez soli, na osi. Výborne. Máme to tak všetky? Áno. Vy ste šikulky, mám z vás radosť. Vidím, že ste sa veľmi dobre pripravili. A tak si môžeme dať krátku rozcvičku na vybrané slova. Rozdajte si papiere. Diktujem. Lesné víly, vence víly. Dobre na nich zarobili. Postavili oni víly, celkom dobre si v nich žili. Keď zbojníci byli a vili, vykrádali tieto vili, tak ich víli za to zbili. Až bolesťou nahlas víli. Výborne, skontrolujeme si to. Môžem zozbierať. Pani učiteľka, to bola veľmi ľahká rozcvička. Keď sa niekto učí, aj vie. Vyzerá to výborne, to budú, tuším, samé jednotky. Viete mi povedať, ako sa volá náš pán riaditeľ? Pán Škváček. Ako? Pán Škváček. Pán riaditeľ, ako sa volá? Vladimír. Vieš mi povedať, ako sa volá riaditeľ našej školy? Áno, volá sa Vladimír Škváček. Čo je úlohou riaditeľa školy? Viesť školu, aby bola v poriadku, robiť všelijaké pravidlá, aby ju všetci poslúchali a aby to fungovalo v našej škole. Radí kontrolovať deti. Kontroluje deti a kontroluje aj učiteľov? Či to nerobí? Nie. A kto kontroluje učiteľov? Pán riaditeľ. Starať sa o školu a volať žiakov do kancelárie a ohlasovať treba z nejaké súťaže a tak.
aby dával na všetký pozor, aby sa nejak tie dvere na tých záchodoch nevylomili. A čo pán riaditeľ vlastne robí? Stará sa o celú školu a... To je celkom ťažká otázka. A robí veľa vecí pre deti, veľa aktivít a tak. A vy by ste chceli byť v budúcnosti riaditeľom alebo riaditeľkou školy? Áno. Mňa by nebavilo len tak sedieť v kresle a čekať. Čo robí pán riaditeľ cez prázdniny? Reže stromy. Leží doma pri telke. Je doma a stará sa o nejaké papiere a treba ich vyplňuje a potom ich donese zástupkyni školy alebo niekomu inačímu. No, kontroluje túto školu, či tu niečo niekto nevykradol, či sa tu niekto neostala. Mm-hmm. A čo by tu mohli ukradnúť? No, mohli by tu ukradnúť peniaze pani, jak sa to dá? Kto má najviac peniazy tuto v škole? Asi pán riaditeľ a pán zástupca. Ako to, že pán zástupca, pastucha, vie všetko o škole? Lebo je chytrový. Pán riaditeľ mu všetko ohlasuje. O ňom sa hovorí, že on vie všetko o škole, tak jak lebo je to možné? Lebo tu už aj dlho pracuje. Je tu aj bývalý pán učiteľ teda. Čo som si čítal, keď som si čítal školský časopis raz. A skrátka už je tu dlho. Väčšinou je to pán zástupca, ktorý je v rozhlase, takže pán zástupca by toho mal vedieť viac, jak pán riaditeľ. Lebo sú v každej triede kamery. Iha, naozaj? V každej triede sú kamery? Aj v tejto? Áno. A on nás teraz pozoruje, pán zástupca? Možno. Ako by ste opísali našu pani zástupkyňu? No ja možno pozorujem. Je vysoká. Čierne vlasy. A keď som bola veriteľný, tak sa rozprávali o mikinách. Dobrá, milá. Myslíš, že je? Šikovná. A múdra. No, takže by sme ti ju nakreslili, aj keď ja moc neviem kresliť. Mm-hmm. Aj ruky. A ako by ste ju popísali teda? Takže... Aké má vlasy? Biele. Mm-hmm. A krátke vlny. Krátke, vlnité, biele vlasy a oči? Oči by som jej dala, že má také slabúčko modré. Vysoká. Hnedé vlasy. Oči neviem. Taká tichá je. Ale je dobrá, no. Pani nástupkyňa je taká občas milá, ale niekedy prísna. Dievčatá, už zvonilo? Dobrý deň. Dobrý. Sadnite si. Kto dnes chýba? Sváček a pastucha. Dobre, ďakujem. Pripravíme si domáce úlohy. My sme mali nejakú úlohu? A jakú a z čeho na EduPeč vôbec nic nebylo? Ani na bestriedy, nic som tam nevidela. Treba dávať pozor na hodina. Zuzka, ty čo ešte? Dojedáš 10. Zdvihnite ruky tie, ktoré nemáte domácu úlohu. Mirka, ty sa akože hlásiš, že máš alebo nemáš?
Vyzerá to teda naozaj dobre. Kto si má opakovať? Ja? Ja to nepotrebujem. Gabika, prosím ťa, čítaj. Podľa vzoru žena sa skloňujú podstatné mená. S taškou, bez vidličky, o knihe, bez farbiček. Výborne. Dievčatá. Mirka, ty čo robíš? Sa kontrolujem to EduPe, či to tam náhodou nebylo. A nemáš náhodou takto mobil mať v taške? Schovaj si ho, lebo ti ho zoberiem. Gabika, prosím ťa, dočítaj domácu úlohu. Podľa vzoru kosť sa skloňujú podstatné mená. O husiach, v krvi, bez soli, na osy. Výborne. Gabika, máš jednotku. My jej to nezávidíme, šprtka jedna. Aj tak tam mala chybu. Pretože husa... ako môže byť husa vzor kost, keď je to zakončené na A? To nemyslíš vážne. Ty nevieš, že je hus a nie husa. Však sme záhoráci. No, Zuzka, vidím, že máš čo dobiehať. Treba sa doučiť základné veci. No, dúfam, že ste lepšie pripravení na hodinu, ako to bolo s domácou úlohou. Napíšeme si krátku písomku. A to čo, ako? Vy ste nám o to vôbec nepovedala. A z čeho? A zás, však sme písali minulý týždeň. A tento týždeň to už je tretia. Vyberieme, vytiahneme papiere a prestaneme rozprávať. A to odkad ich máme furt brať tí papíre? Vytrhni si stýl. To naše správanie, že? Diktujem. Lesné víly, vence víly. Dobre na nich zarobili. Postavili oni víly. Pomalšie nestíhám. A v nich celkom dobre žili. To kde na ty koniny došla? Došla? Dievčatá, dievčatá. Potom jasne, že nestíhate. Keď zbojníci byli a vili, vykrádali tieto vily, Zuzi. Tak ich víly za to zbyli. Píš. Až bolesťou nahlas víly. Zuzka. Zaspietka. A to... Dneska štvrtá. Skontrolujte si to. Mne zas nepíše pero. O chvíľku to zozbieram. Chvála Bohu, že už neučím. Kedy už konečne zazvoní?
môžem potvrdiť, že to tak bolo a aj je. Moji učitelia sa so žiakmi nikdy nenudili. Nenudia? Ha, ani nudiť nebudú. O zábavu majú vždy postarané. Vedomosti získané, ťaráky sú skovrané. Učiteľov skúsených, samozrejme citliví. Musia žiako radi mať, aby pri nich mohli stáť. Žiako iba úprimných, samozrejme šikovní. Musia všetky radi mať, aby sa tým mohli smiať. To čo vieme, to čo chceme, to máme len ďalka tebe. Už to nie je ako v prvom strete, posielame lásku v tejto vete. Dnes ti prajem všetko naj, tak si to s nami užívaj! Bolo, ale super! Naša škola je tu pre nás a má vždy na nás čas. Aktivity, krúžky, každý deň vyčaria nám úsmev na tvári, tomu ver. Pani učiteľky, vychovávateľky a páni učitelia, bez vás by škola školou nebola. Nemal by kto vychovávať, nás žiakov vzdelávať. Pomocou veľkou pre nás i vás je inkluzívny tým náš. Keď nám nejde internet, zavoláme Mirka hneď. Školský klub detí prší pre nás ráno i po obede. Hráme sa, učíme sa a vždy sme šťastní a v pohode. Keď volá nás a potom všetci domov. Prípravy každý deň, ako ten čas letí. Boli sme malí prváci a už sú s nás devátaci. A niekto mi spomenul, že tu máme cestovateľov, ktorí radi snívajú. Beyond the horizon, all the people, the love, the night, the mother.
Vami mohla snívať váš cestovateľský sen. My sme žiaci pre tebe, prajeme ti úprimne výborných žiačikov a aj vymyselníkov. My sme žiaci z tretej a všetko nás zaujíma. Zachráni nás veľakrát, keď výkres zošit predá nám. Naša pani školníčka je tá ako včelička. Úsmev na perách vždy má, pomocnú ruku každému podá. Jej očko neunikne žiaden nezbedník, má zrak ako na svoju korist strehnúci sokolík. Šikovný je školník Vladko, všetko mu ide hladko. Má i svojho pomocníka, nášho Jožka Marenčíka.
Pani upratovačky upratujú, čistotu v škole udržiavajú. Pani ekonomku a mzdárku v škole potrebujeme, ich prácu vždy oceňujeme. Básničky, pesničky, všetkých ste už spomenuli. Ešte ste si niečo pre mňa pripravili? Baby, baby, baby.
Milé deti, môžu vyrásť takíto úspešní mladí ľudia. Moji bývalí absolventi. Ahoj moja základka, teším sa, že oslavuješ tak krásny vek. Mám však na teba jednu vec. Snívalo sa mi, že mi volala moja triedna pani učiteľka Bachorová, že zrátali všetky moje zameškané hodiny. Zistili tým, že mi chýba celý jeden rok povinnej školskej dochádzky a že tento rok si musím dochodiť. Mám z toho naozaj veľký stres a prosím, v tejto veci mi naozaj nevolajte. Každopádne boli to veľmi krásne roky, ktoré som u vás prežil a želám ti všetko len to najlepšie. Pozdravujem všetkých, ktorí pozerajú toto video. Moje meno je Vladimír Volečko a bol som študentom na našej vašej škole pred viac ako 35 rokmi. Dozvedel som sa, že naša škola oslavuje tento rok 25. výročie svojich 25. narodenín. No čo ti popriať, naša škola? Prajem ti skvelých pedagógov aj do budúcna. Tak ako som mal ja. Ľudí, ktorí nás pripravia na to, čo nás v živote čaká. Spomínam na hlavne na pani učiteľku Maximovu, pani učiteľku Sadloňovú a pani učiteľku Guziovú. Samozrejme aj veľa ďalších, ale tieto mená mi utkveli v pamäti a z ich vedomosti a z toho, čo ma naučili, som čerpal celý život, až do dnes. Takže ďakujem veľmi pekne ešte raz, moja drahá škola. A dúfam, že sa na spoločných oslavách čoskoro vidíme. Čaute. Ahojte, som Helena Krajčiová a tiež som chodila na prvú základnú školu v Senici. A dozvedela som sa, že škola má teraz výročie a tak vám chcem všetkým zaželať dobré roky na škole, vám, žiaci, deti, aby ste sa na škole mali dobre, aby ste mali veľa kamarátov, aby ste si rozumeli s pedagógmi a vám, milí pedagógovi, aby ste mali dobré podmienky na robotu a aby vás tá práca naplňala. My si ju vážime aj spätne. Ďakujem. Čaute. Ahojte, volám sa Tomáš Magát a na prvej ZDŠke som robil zle, ešte keď tam chodili vaše učiteľky. Každý sa medzičasom vydal na nejakú životnú cestu, no a ja som sa dal na novinárčinu. Cestoval som po svete so športovcami, opisoval som ich úspechy a neúspechy, pracoval som vo fanrádiu, no a v televízii. Roky som viedol internetovú televíziu Husté TV a z nej sme nedávno vybudovali novú športovú televíziu JojSport. Tieto pracovné možnosti som dosiahol aj vďaka vedomostiam, ktoré som dostal na základnej škole na prvej ZDŠke. Jedna múdrosť hovorí, že vzdelanie je to, čo ti zostane, keď všetko naučené zabudneš. Mne zostal v hlave skvelý pravopis, vďaka pani učiteľke Haslovej. Vzťah k športu aj vďaka učiteľom Nedobovi či Dienešovi a chuť do jedla vďaka pani kuchárke Hodáňovej, ktorá mi dávala tie najväčšie kuracie stehná. S úsmevom si spomínam v dobrom na pani vychovávateľku Rybárovú, nedá sa zabudnúť na pána učiteľa Heborta, ktorý nás naučil rešpektu a voľný čas som najradšej trávil za našou školou, kde sme šmarili tašku na lavičky a hrali futbal. Mimochodom, tie brezy na konci bežeckého oválu sme sadili my so spolužiakmi. So spolužiakov sa stali kamaráti a všetkým nám zostali len milé spomienky na ľudí, ktorí boli súčasťou tejto školy a sú pre nás jej obrazom. Škola nemá byť iba fabrikou na známky, škola nie je len o jednotkároch, jej úspech tkvie v tom, aby učitelia zostávali v srdciach žiakov a to sa tejto škole vždy darilo. Dovolte mi popriať všetkým veľa úspechov. Krásny, krásne popoludne vám prajem všetkým. Dobrý deň.
Ja sa v prvom rade chcem veľmi pekne poďakovať za pozvanie a po týchto medailónikoch, ktoré tu zazneli. Ja som inak Miška Kalman aj videl, myslím, že tu je. Tak som rád, že v tom nezostanem úplne sám, aj keď si natočil teda to video. A nie si tu, ale som rád, že tu je aspoň niekto teda aj z týchto ľudí. Ja keď som teda dostal pozvanie na toto 50. výročie, tak sa mi vynorili trošku spomienky. Kedy som napríklad v 8. triede pani učiteľke Rusňakovej povedal na miesto pani učiteľka mami. Alebo keď sa vlastne stalo na nie geografii, bol to zemepis vtedy, to bolo u pani učiteľky Klčovej, teraz Žákovej, mám pocit, že sa nemýlim. Som sa vypýtal na vecko a v podstate to bola vždycky len špekulácia, hej, aby sme trošku si ubrali z tej hodiny. Asi sme to robili všetci. Samozrejme, že hej, počuje tu trošku ruchu. No a vlastne vysvetľovala nám vtedy svetové strany a tie svetové strany potom zneli, že sever, juh, východ, záchod. Hej, keďže sa vlastne takáto vec udiala. No a keď sme sa rozprávali na hodinách pána učiteľa Pastuchu, tak sme veľmi často zacítili hmotnosť jeho kľúčov. Takže sú to napríklad sú to veľmi milé spomienky aj na rôzne výlety, lyžiarske výcviky. Kedy si pamätám, že sme mali napríklad taký, že karneval, hej, na lyžiarskom výcviku. A vtedy som ešte mal vlasy na počudovanie. A pán učiteľ, alebo respektíve teraz už pán riaditeľ Šváček, mal ešte vtedy dlhšie vlasy, nosil čelenku, neviem, či to je tak teraz. A tak som si hovoril, že vlastne, že za koho pôjdem. Tak som si nageloval hlavu, dal som si čelenku a bol som pán učiteľ Šváček. Sú to naozaj. Sú to naozaj veľmi príjemné spomienky. A týmto ja by som chcel naozaj zaželať tejto škole takých skvelých pedagógov, takých skvelých riaditeľov, ako škola malá, nech má aj do budúcna, také skvelé pani kuchárky, také skvelé pani vychovávateľky, také skvelé pani upratovačky, pánov školníkov, pani školníčky. Ja dúfam, že som na nikoho nezabudol. Ono sa hovorí, že dom nie je domovom, pokiaľ v ňom nie je rodina a láska. A myslím, že škola, pokiaľ by v nej neboli takí skvelí ľudia, ako ste vy a žiaci, tak by to bolo len vzdelávacia inštitúcia, a nie škola. Takže prajem tejto škole všetko najlepšie k ďalšej 50-ke a k ďalšej a k ďalšej. Nech tu je s nami stále táto naša skvelá jednotka. No a teda, ako som hovoril, ďakujem za pozvanie a bolo mi teda nejakou cťou, že vám mám zaspievať. Tak ja sa o to teda pokúsim, zaspievam vám piesne z muzikálu Adam Šangala, o ktorom som písal aj diplomovú prácu. A skladba sa volá Voľnosť mi nevezmu. Takže verím, že voľnosť vám nikomu nechýba, verím, že ju budete stále v živote mať. Snou nie, ja tu nebudem,
úbohou korisťou. Môj život musí byť ako ten lodný let zo žiadnych perspektív. Vtáčik chce vyletieť, voľnosti nevezmu, je to len vzduch, aj keď ma zabijú. Nedám z rúk, aj keď ma zabijú. Nedám ju z rúk, aj keď ma zabijú. Nedám ju z rúk. A ešte raz všetko najlepšie. Ďakujem vám všetkým. Urobili ste mi veľkú radosť. Dlho som sa takto nezabavila. Odídem odtiaľto s úsmevom na tvári a s radosťou v srdci. A v diaľke vidím, že sa ešte niekto blíži na pódium. Môj milý šéfko, Vladimír Šváček. A môj primátor, Martin Ďačovský. Milý pán riaditeľ, milý pedagogický, nepedagogický zbor, milí hostia, rodičia, priatelia školy, deti, teším sa, že takýto krásny piatok môžeme dnes mať, keď je tu veľa zábavy a naozaj oslavujeme krásnu 50-ku našej jednotky, prvej základky, tak ako nazývame školu, základnú školu Viliama Paulínyho Tóta. Takže naša jednotka, ktorá je najstaršia škola u nás základná, tak takto krásne dokáže osláviť, aj keď teda s jemným meškaním 2 rokov, vďaka jemnej pandémii, a verím tomu, že už sa nám bude všetko dariť tak, ako má. Teším sa, že môžeme takto prezentovať, tak ako ste videli, že naozaj školy sa nám budujú, pretože v meste alebo mesto Senica, tak ako mnohé iné mesta, máme priority základné školy, aby nám ďalej zlepšovali sa, vytvárali sa v nich podmienky, a ja sa teším, že práve prvá základná škola bola tá, kde sme minulý rok otvárali aj moderné učebne, aby sme trošku inak pristúpili k vyučovaciemu procesu, aby to deti viacej zaujímalo. Ale aj mnohé ďalšie školy dostávajú, alebo materské školy, nový šat. A poviem, že teším sa, že práve prvá základná škola už bola od včera, už vieme, že bola úspešná v ďalšom projekte a budete mať nové prístrežky k bicyklom a mnoho ďalších vecí. Avšak keďže je to tá 50-ka, tak ako móda sa mení, tak aj tá škola naša potrebuje nový šat, a práve to je to, čo sa vám tento rok všetko deje, a verím, že práve táto investícia do zateplenia bude tá, ktorá vám zase urobí tú radosť, že škola v novom šate bude ešte zaujímavejšia. Avšak za 5-10 ročí škola vychovala veľmi veľa úspešných, nielen tých, ktorých ste videli, ale mnohých ďalších úspešných ľudí, a verím tomu, že je to najmä tým, že aký je tam kolektív, a tento kolektív je vždy potrebné, aby niekto stmeloval, a teším sa, že práve pánovi riaditeľovi Šváčkovi sme našli výborného riaditeľa, ktorý dokáže stmeliť takto vás, kolektív, a následne zaujať deti, aby aj deti radi chodili do našej jednotky. Takže ja si pomôžem ešte jedným citátom Jana Amosa Komenského.
že hlboko sa pokloň oráčovi, lebo dáva chlieb. Ešte hlbšie matke, lebo dáva život, no najhlbšie učiteľovi, lebo zo živej bytosti vychováva človeka. Takže... Pán riaditeľ. Takže, pán riaditeľ, mám tu pre vás takúto pamätnú paketu od mesta Senica k 50. výročiu základnej školy, za čo by som vám veľmi rád poďakoval, že momentálne ste to vy, ktorí drží našu jednotku, a verím, že budete ju ďalej spravovať tak, pretože nadšenie riaditeľa, ktoré máme na prvej základnej škole, tá obetavosť, ten voľný čas je naozaj úžasný a myslím si, že všetci vieme, že je to na tej jednotke naozaj vidieť. Ďakujem. Posledné dve vety. Ja by som rád poďakoval aj hlavne vám, ostatným pedagógom, nepedagogickým pracovníkom, že naozaj vytvárate úžasnú atmosféru a cítime to my v meste, že práve prvá základná škola je tá, na ktorú sa hlási najviac detí a je to odrazom vás všetkých. Takže ďakujem vám všetkým. Ja by som rád poďakoval pánovi primátorovi za krásne slova uznania a podpory, ktoré sú pre nás motivačné a zároveň aj zavezujúce do ďalšieho obdobia. Takže veľká vďaka. No a veľká vďaka patrí aj mestu, zamestnancom mesta za vzájomnú spoluprácu, vďaka ktorej sa darí našu školu premieňať, či už to boli tie odborné učebne, alebo postupne meniaci sa školský areál, no a momentálne prebiehajúce zateplenie našej školy. Takže ja dúfam, že v septembri deti prídu do školy už do novej a v novom šate a že nám teda už nebude zima. Takže čelenku už nemám, som z toho vyrástol, Erik. Milá naša škola, za 50 rokov existencie ukrývaš v sebe veľa zážitkov, príbehov, spomienok, ale aj tajomstiev. Rád by som dnes povedal aspoň pár postrehov z jedného bežného školského dňa očami riaditeľa školy. Do práce sa snažím prísť pred 7. Niektorí učitelia však nerešpektujú, že riaditeľ školy by mal byť v škole ako prvý. Veselo si tlačia učebné materiály, vetrajú triedy, pripravujú sa na vyučovanie a varia kolegom kávu. A to už nehovorím o našich nepedagogických zamestnancoch. Nášho školníka je asi ťažké predbehnúť, keďže v škole býva. Pani školnička má už dávno obehnutú celú školu a usmerňuje prvých žiakov do raného klubu. Aj pani kuchárky a upratovačky už pracujú ako včielky. Pohľadom, neviem, či ju tu máme, na pani ekonómku a pani mzdárku, zisťujem, že v škole je zima.
čítam im myšlienky, zasa šetri. Po ukľudnení, že všetko beží ako má, faktúry uhradené, pošta prebratá a škola pripravená, ma príde navštíviť pani učiteľka. Vraj ma dlho nevidela, tak sa prišla pozrieť, či ešte žije. Pozriem na hodiny, je čas na kávu. Vždy sa snažím ako prvý poprosiť o kávu našu pani zástupkyňu, aby som ju nemusel variť ja. Podarilo sa. Konečne zvoní na hodinu, škola utíchla. Do triedy vstupuje pani učiteľka, za ňou pani psychologička a za ňou tri asistentky. Asi taký seminár alebo otvorená hodina. Až neskôr som sa dozvedel, že v triede je viac integrovaných žiakov. V niektorých triedách je hrobové ticho. Ani mucha sa neodváži vzlietnúť, aby nenarušila vyučovať. Pripomína mi to časy, keď som aj ja ako žiak chodil do našej školy. Pozriem teda do triedy, trieda prázdna, pozriem na rozvrh telesná výchova. Vo vedľajšej triede robí krik učiteľ. Dal do poriadku nielen svoju triedu, ale stíchli aj žiaci vo vedľajších triedách. Jedna trieda má hudobnú výchovu. Štvrtáci, piataci. Celkom fajn pieseň, tak si začne pospevovať. Ani si nevšimnem a pridá sa ku mne žiak, ktorý sa vypýtal na WC. Prevadí ma ku schodom, kde sa s úsmevom rozídem. Stále počujem, ako si spieva. Zatiaľ všetko beží, ako má. Zvoní na prestávku. Vraj dáky učiteľ nebol na hodine. Snažím sa zistiť, kto to bol. Vraj pán riaditeľ. Dostal som pokarhanie od zástupcov. Teraz ma sledujú a musím si dávať pozor. Vždy sa teším v škole na obed. Naše kuchárky výborne varia. Cestou z jedálne pozbieram 10 pomarančov, ktoré mi deti pravidelne nechávajú po chodbách. Asi za odmenu, lebo som bol jediný, ktorý na porade hlasoval za to, aby žiaci nevynášali jedlo z jedálne. Ponúkam pomaranče kolegom, no vraj už aj oni majú nazbierané. Učitelia odchádzajú z práce. Niektorí veselí, asi preto, že majú v taškách veľa písomiek, nebudú sa večer nudiť. Iní nahnevaní. Prežívajú ťažké obdobie, blíži sa testovanie žiakov. Snažím sa ich ukludniť, lebo viem, že do prípravy žiakov dávajú maximum. O tomto čase už zarezávajú aj naše pani vychovávateľky v školskom klubu. Dnes majú na programe pre deti súťaž Žabku skákal. Pre upresnenie, čo je deti Žabka skákalka? Výborne, skákanie cez šviadu. Vďaka našim pani upratovačkám sa opäť mení boisko na útulnú a čistú školu. Žiaci a učitelia pomaly odchádzajú z poobednejších krúžkov, malé deti zo školského klubu. Občas sa stáva, že rodič zabudne svoje dieťa v školskom klube, no na to si naše pani vychovateľky už dávno zvykli. Netvrdím, že naša škola nezažíva aj stresové situácie, ako keď váš žiak pri návrate z exkurzie vystúpi v Leopoldove z vlaku. Teda predčasne. Alebo keď sa nám pán zástupca na lyžiarskom výcviku stratí so skupinou žiakov zo svahu a nevie nájsť cestu späť. Samozrejme, bola vtedy hmla. Nakoniec však vždy všetko dobre dopadne
a škola má ďalší úsmevný príbeh so šťastným koncom. Školský deň končí, všetko klaplo, ako má. V podstate zisťujem, že som zbytočný. Je fajn zistiť, že škola nestojí na riaditeľovi, že má v škole kolektív zamestnancov, na ktorých sa môžem vždy, všade a vo všetkom spoľahnúť. Preto by som rád pozval na pódium aj mojich kolegov, aby sme spoločne, ako jeden kolektív, našej škole zamýšľovali. Ďakujem. Forever, guess this is
kolegovia, milí hostia. Rád by som teda prešiel k slavnostnému príbytku. Nemusia sa mi dnes plniť všetky priania, ale aspoň jedno, aby bola naša školská rodina vždy šťastná a zdravá a zároveň mala svoju dušu, otvorené srdce a hladiace ruky ako v rodine. Ďakujem. A ešte poprosím o krátky príhovor aj nášho pána primátora. Ja som hovoril, že plenum to bude ťažké. Ja by som hlavne poprial našej jednotke, aby to nadšenie, ktoré bolo aj dole vidieť z príprav tých oslav, tak ako z detí, tak aj z učiteľov, ktorí sa na tom zapojili, že hlavne, aby kolektív, ktorý máte, ste ďalej udržovali, zveľaďovali, lebo takýto kolektív tvorí tú školu a aby ste mali hlavne nielen ďalších 50, ale mnoho ďalších rokov detí, ktoré majú záujem o vzdelanie, o bádanie a budú teda určitými partnermi učiteľov, aby teda bolo to vzájomné, to bádanie, takže hlavne na zdravie a teším sa, že naša jednotka je takáto úžasná. Takže na zdravie našej škole, našej školy, našej 50-ky.